Vykrátrio vesmíre. Vítajte pri ďalšom dieli nášho YouTube-ového seriálu o astronomických poznatkoch a nových pozorovaniach. Minulo sme si porozprávali niečo o pozorovaniach čiernej diery nachádzajúcej sa v galaxii M87. Dnes sa pozrieme na opačný extrém mikrometeority, maličké čiastočky, ktoré každý deň dopadajú na zemský povrch z nekonečného vesmíru. O tejto téme sa porozprávame dnes s našim steným hosťom Karolom Havrilom z Matfizu. Vítaj. Ďakujem. Čo sú to vlastne tie mikrometeority? Karol, ako si to vieme predstaviť? Mikrometeority sú v podstate veľmi malé meteority, ktoré predstavujú telesa pochádzajúce z kozmického priestoru, ktoré prežili prechod atmosférou a dopadli na zemský povrch. Môžeme sa spýtať, že čo je to ten materiál z kozmického priestoru? Ten materiál nazývame medziplanetárna hmota a predstavuje vlastne materiál, ktorý nejakým spôsobom už nebol zúčastnený pri formovaní planét a telies, ktoré sa formovali počas počiatočných fáz vývoja našej sústavy. A čo sú to vlastne tie mikrometeority zač? Aké majú rozmery, zloženie? Prípadne koľko takýchto čiastočiek dopadá denne za rok na povrch našej Zeme? Mikrometeority sú v podstate malé meteority. Ich rozmery sú zaradené v podstate v intervale hodnôt od 1 mm až po 10 mikrometrov. Čo sa týka ich samotného zloženia, mikrometeority by sme vedeli najbližšie prirovnať niečomu, čo sa podobá vulkanickým kameňom s prímesou železa. V podstate tento materiál s mikrometeoritou je podobný materiálu, ktorý sa nachádza na zemskom povrchu, ale zároveň sú tam aj prítomné prvky, ktoré nemôžu vzniknúť na Zemi. Sú to tzv. Kozmogénne prvky, ktoré vznikajú práve prechodom alebo prítomnosťou tohto materiálu v kozmickom prostredí. Vlastne aj takýmto spôsobom dokážeme tento materiál rozlíšiť od pozemského materiálu. A akým spôsobom práve takéto mikrometeority môžeme skúmať, prípadne ako získavať tieto vzorky a na čo nám to vlastne do budúca bude? Čo nám to môže povedať? V prvom rade tento meteorický materiál treba najprv nájsť. Cestou je nájsť meteorit a v jeho blízkom okolí hľadať mikrometeorické častice. Tie prvotné analýzy, cez ktoré prechádza táto mikrometeorická častica, sú testovanie na reakciu magnetického poľa. Ďalej sú to nejaké morfologické, respektíve povrchové charakteristiky, pomocou ktorých vieme zadefinovať štatisticky, či táto častica môže alebo nepochádza zo kozmického prostredia. Čo sa týka otázky významu výskumu takéhoto materiálu, teda materiálu meteoritov a mikrometeoritov, v prvom rade nám tento materiál dáva odpoveď na to, akým spôsobom a z akých podmienok vznikali hviezdne sústavy alebo práve naša slnečná sústava, na ktorú sa sústredíme. Zároveň nám taktiež tento materiál dáva odpoveď, akou evolúciou tento materiál prešiel v jednotlivých etapách, dalo by sa povedať, života slnečnej sústavy, alebo teda po všeobecnosti hviezdnych sústav. Z tohto hľadiska je dôležité taktiež povedať, že tento materiál je tým pádom veľmi vzácny a významný pre astronómov a zároveň tým pádom vyhľadávaný. Vidíme, že tento vzácny materiál, ktorý dopadá každodenne na zemský povrch, už Karol mi prezradil pred reláciou, že približne 40 000 tón ročne dopadne takéhoto materiálu na Zem v podobe mikrometeoritov, čo reprezentuje približne 20 000 osobných automobilov každoročne dopadajúcich na zemský povrch v podobe mikrometeoritov. Takže je to naozaj vzácny materiál, je ho dosť, ale je ho komplikované zbierať. Takže tuto dáva aj priestor pre práve širokú verejnosť, keby sa chcela zapojiť práve do takéhoto výskumu mikrometeoritov, ktorý nám môže objasniť počiatočné fázy formovania našej slnečnej sústavy. Takže ďakujeme Karolovi za jeho zaujímavé odpovede na túto tému a vám ďakujeme za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom dieli našej relácie 3x3 o vesmíre. Majte sa. Majte sa.